Takže toto je kuchyňa. Kuchynská linka bola prerábaná asi pred 4-5 rokmi. Je to všetko nové. Vchodové dvere, bezpečnostné, plastové. Nová podlaha. Má to na dĺžku asi 5 metrov x 3. Tu vchádzaš do obývačky. Na stene máš klímu. Veľká sedačka. Telka. Vpredu je vstup do spálni. Takže tu je spálňa. Okno. Hore je to všetko pekne porobené, takže nemáš nejaké nedostatky, ktoré by vadili. Tu mám veci. Odkladový priestor. Plus odkladový priestor máš na stene ešte. Elektrická zasuvka 1. Ďalšia v obývaku. Tu máš taký pohľad na celú obývačku. Tiež to má asi nejakých 5,5 metra x 3. Tu máš výšku nejakých 2,10 m na strop. Strop je celý nový, hej, to bolo menené. Zarúbne sú pekne porobené. Tu je ďalšia skriňa. Plus hore je ešte ďalšia izba, kde sú dve postele. Tu sú padacie schodíky. Takto si to vyklopíš a ideš hore. Tamto sú len dve postele v pohode, kde sa môžu decka vyspať. Takže sú tam dve postele. Tu je stolík, ktorý ide vonku na záhradu, na terasu. Tu máš stolík, elektrická zasuvka 1, tam je druhá, tretia, tamto je štvrtá. Tu mám taký kavovar. Hej, ďalšia zasuvka, potom zasuvku máš tu na. Elektrické radiátory sú tu na jeden, druhý je v kuchyni. Plus máš tu klímu. Ja som tu bol v decembri, keď bolo vonku minus 10. Ja som to vykúril klímou za behom pol hodiny, to bolo vykúrené. Takže tu keď si sadnem a máš takýto pohľad do kuchyne. Obývačka, tamto je spálňa. Pre 4 ľudí úplne v pohode. Pre 5 takisto v pohode. Rozťahovací gauč, tu sa vyspať dvaja a ďalší dvaja na posteli v spálni. Takže ja si myslím, chata celkom v pohode. Je tu všetko porobené. Takže kúpeľňa, ukážem ti kúpeľňu. Máš tu vecko Geberit. Police. Je to všetko obložené obkladačkami, takže tu máš ďalší elektrický radiátor, umývadlo je 50. A máš tu vaňu, je to robené takto, hej. Je to pod strechou, ale je to pekne robené, ja robím obklady dlažby. Takže to som všetko ja robil. Tu máš 10 cm hrubý polystyren v stene. Takže je to všetko perfektne zaizolované. Je to celoročne. Môžeš tu byť aj v zime. Úplne v pohode, keď budeš mať zapnutý jeden radiátor, to ti vyhraje celú chatu. Takže takto.
Je tu akože všetko, hovorím, dvaja ľudia úplne v pohode. Traja, štyria úplne v pohode takisto. Na leto je to akorát super. Takže ak máš nejaké otázky, kľudne mi napíš, zavolaj. Vieme dohodnúť všetko. Spotrebiče sú tu takéto. Je to všetko nové. Mám tu aj práčku. Chladnička, práčka. Takže takto.